Takže čau, ja vás vítam pri ďalšom videu a dneska to bude po riadne a veľmi riadne dlhej dobe. Bude to z lolečka a bude to vlastne Rankedis. A som vlastne AD Carry so supportom Trashom, ktorý je tu aj na Skype. Čau. Tak som taký, no čaute proste. Dobre, asi tak. Každopádne budeme sa snažiť, tu dám ti nejaké next gen play proste a uvidíme, ako New to meta dopadne. play. By the way, našťastie nepolujeme Zekovi, tak čo je to podľa. Ideme pozrieť toto, cigáň, hej. Každopádne, prečo nebolo nové video asi 5 mesiacov? No, lebo nebolo. To je dobré, to som povedal ja v mojej informačke. Ja som ju nepozeral. Tiki. To je. Ale nie, pozeral som ju možno. Počkaj, Diana, tebe Čo? preskočilo? Ale nie, však je AP. To je jedno. Dobre, nechajme to tak. Každopádne, jasné, Phantom Dancer na, no aj keď to Ravenous hit, dajme tomu. Dobre, to je jedno. Dobre, každopádne, ideme sa sústrediť, sme na bote proti Ezrealovi a Lulu. Ezreal má Legendary skin, takže je to úplne super v pohode, určite Ezreala nikdy v živote predtým nehral. Akože naposledy, čo sme išli proti Ezrealu s Drainom a Trashom. Lenže tu nejde o to, že čo bolo naposledy, ale čo je teraz a ten Ezreal predtým nemal Legendary skin. To je pravda. Ale aj tak to boli nubovia. Však oni zobrali counterpick, že Draven, teda Draven. Draven, vážne? Counterpick Ezreala Blitzcrank proti Trashovi a... Teraz to vysvetlia aj pre tých menej chápavých. No, že proste Blitzcrank a najviac country pravdepodobne, no, už úplne najviac. Ale oni nás môžu poukovať jak svinia. Lulu bude dobrá, akože. Oni nás môžu poukovať jak svinia. Ale musíme niekedy už skúsiť kombo Lulu a oni Gragas, či spadnú servery. Super. To bol môj new meta hook proste. On ma môže akurát, oni ma môžu, no Lulu ma ho môže poukovať v podstate v kuse. Ale Ezreal ma môže poukovať iba keď si pôjdem chytať sekery. Povedal som sekera, nie dýka. Ale ten skin z Ezreala vyzerá dobre, asi preto, že je legendárny. Asi preto, že tam jedine nevyzerá tak teplo. A keď neviem, aká mu je úzka tá kombinéza. Také legíny by. Ok, ja som si prišiel do dušu. Legíny sú cool, ale nie na Ezrealovi. Tak. Keď máte Ezreala, nehoďte od hodina. Nikdy. LOL. Play. I have the best. Jej, lol. Wow! To som nečakal teda. A oni asi tiež. To ma zapolkovali jak... LOL, nezostali obidve sekery ešte. Motila Emanuela. Aha, asi preto, lebo som si jednu dal. Nie, to som samozrejme vypočítal, hej. Calculated. Mal by som prísť za gang, kebyže nepušujeme. Keby Ezreal by bol v nebi. Si povedal naozaj pekne, budeš teba básniť. Alebo so mňa nebude nikto, ale človek, ktorý prepadne z literatúry. To nie som ja. No nie. Mali by sme dávať pozor, lebo príde sem gang, keďže pušujeme ako retardovaní. My nepušujeme čosi jak. A nám ide... First Blood. Diana. Super. Ibaže by. Však sa neflašla. Ona vlastne ani nemá ten... To čo LOL. Lulu je dosť dobrá. Som si hodil Včko, aj Ečko, a dokonca aj hook. Každopádne nevadí, že prehráme, musí to byť len funny video. Jasne. Nechceme LP. Ne, to asi, ja chcem spadnúť do bronzu. Mimochodom, ja som Silver 4, on je Silver 5, ale pravdepodobne už nie dlho. Niečo by sme aj zákonco hrali, keď vidíte moje húbky. Ale čo ja viem ako. Bot gankable. Nechce sa mi to písať, tak mi to ping. A on sa na nás pekne vysoká vyhondil. Ide na to, to je asi lepšie. No musíme nejak dostať. Ezreal sa už flashol, nie? Či nie? Ja mám použil Ečko iba. Ale problém je,
že... Oni poukujú jak svine, akože. Vlastne, nie je to problém, lebo vlastne Zed nedostal ani assist, čiže... Fakt? Master, hoď to zabil. Ju. Ezreal nemá ani oný asist. Akože, killy pre Mastera tiež nie je zrovna to najlepšie. Jasné, tak ale podľa mňa lepšie ako kebyže Oh prehráva. damn, zase tam niečo robia. Ježiš, ona zomre druhýkrát. Neumré. Teda, ak by to zahrali nie tak ako ja, že sa do nich hodím. To pí a pí a pí. Choď domov. Tam Blacky. Do prdele. Holy cow juice. No až umreš. Teraz si vystrihnem, čo by si povedal. Dobre, len ide na to. Ale pekne, pekne. Čo, bol na tom pekne, však nezomrel. Hej, ale bolo to pekne zahrané z imidže, no, tak idú back. Papa. Teda minimálne. Minimálne by, teraz Master tu má double kill v pohode, čiže... Hej, to si myslím. Čiže zostaneme na linke, kým nepríde. Aha. To je logicky. Je logické ako režim vo vani. No dobre, chcel som niečo povedať, ale nakoľko sa na to možno nejakí spolužiaci budú pozerať. Neviem ako to. Dobre, poďme back. Ty kúp lifesteal. Pravdepodobne Ale na nie. lifesteal máš. Podľa mňa by som mal aj na BF. Nie, no za 50 goldov. No už nie celých 20, možno 30 za chvíľku. A tak radšej lifesteal podľa mňa je prvý akože damages cool. Hej, ale... Ešte nie sme tak rozbehnutí toto, takže... Ezreal má 43, oh damn. Give me the game. Oh shit, tá ire, pre boha, Garen nie! Ty si nie! Práve som povedal, ty si nie. Aj taký musia byť. Ale koho zabil Garen pre boha? Zeda zabil Garen. Teda? Zedana. A? Teda? Hej, Garen zabil Zeda, však sa pozri, jedine Zed má u nich má Hej, smrť. to bol New Meta Hook. Tomu ver. Akože, neviem prečo, keď sa dostávame do close rangeov, tak si furt zapnem kameru, že akože si ju zamknem, vieš, spaceom. To aj ja. Až sa cítim viacej pro. Veci, to tomu vie. No, teraz prídu nič. Neprídu. Momentálne ešte sú AFK. Ale oni raz prídu. Len otázne, že či aj túto hru. No, to je... Čakaj, išla beka? Díky! Tak super SS. Oni Kamo, ešte ty keď, podľa ty keď ma vidia, tak si môžu pomyslieť SS za Išli obidva. trakta na vždycky? Ó, ten Z feeduje inak celkom. Fajne, no tak ako podfeedený Z je vždycky fajn. No ale na feedení Master nie je fajn. Á, že prečo má tak veľa HP? LOL 200 stakov na pasívke. Koľko dávaš? Musíš sa porovnať s Ezrealom, aký ste dobrý. A nie teplejší. No, takže kebyže má Carika na bote, no to by bola sranda. Aha, ja nič neberem, okej. No tak, vidíš koľko má armoru? Aha, ja mám viacej. To nevadí, to som vyhrať, že som trápne. You know, runes are runes, so... It was fun. Wow, to bol poke. Keď to iné na mieste a netrafíš. Tak ja moje huky. Poď, poď. To aj teoreticky aj Ezreal. Teoreticky, ale nejdem pokúšať diabla. Som mohol počkať, kým tam prídu Master. Prečo som zastal? Prečo? Ďakujem za heal. Milujem svoju myšku. Ešte
Ešte, že nám Zeko... A keď pušujeme dosť, vieš čo, ale... No, vieš Keď čo, zomre support, tak to nie je až také hrozné ako AD carry, vieš čo. No keď To má sa- AD carry 1 kill, to je hrozné. Tak ti poviem, Zegi, no poď mu pomôcť, rýchlo. Daj mu Ečko. Tak nie. Topánky nemám. Ani nebudem mať. No. No nič. Fakt o nič. Nie, dobre je tam Diana, ale Diana zomre. Ečko sproste, aby som to banoval, ty vole, toho masera. No, Diana. Ježiš, naša Diana fidí. No. Ako sa to vezme. Ako máš takto 20? A tak zase akože, čo ja viem, tomu zase Ezrealovi to moc neumetajer. Dobre, poď na... Ja idem back, takže pozor. Buď spod turetov len teraz. 91 má 75, no v late game uvidíme farmu ešte. Som zvedavý. Dopadne táto hra, keďže to 4 na 4. A je to 50 na 50% šanca, čiže Kámo, toto bude fakt zaujímavá hra, ešte dobre, že to natáčam. to ver. Ten Garen s tou Ireliou som si neistý, jak to tam dáva, akože... Armor už má celkom, ona mu moc neberie, ako pozerám, ale... Treba lobby hooknúť potom toho Ezrealčana, áno, ale nie vtedy maybe, keď som tam ja. To je príliš mainstream. To si... On má dobrú farmu. Celkom aj on. Už sme mohli dať také menšie pleje. Tak ide, no Diana ide sem, takže necháme jeden kill na Lulu a zbytok si dojde do F. Jasne, necháme. Topy, to som chcel. Diana, nie. Kašli na to, však ťa vidia. No tak, Diana plus. Good job, Diana. Tak, super. No aha, ona má Erko. No, myslím, že... No. Ja som myslím, že... Zabij ho. Topy! Domov! Poď, Miloš! Trade him. GG. This game is so win. No neviem. No to je ako keď feednutý master príde a zabije len teba. No ako... Tomu... Fignutý 1, 2, 3. Dostal prvý kill, tak ticho. Teraz sme boli dosť dlho ticho pred chvíľou. Počkaj, oni sú AP, Hybrid, AD, Maser. Dobre. A Gabriel de Marmoris. No, Sunfire prvú. Ja idem pre BF Sword, dúfam, že... Fucking Sword. To si nemá povedať, teraz si nadával. Oh bože! To musíš povedať, že tak, že Big Sword. Sword. Presne tak. Chcel som povedať, že hoď mi lanternu, ale potom som prišiel na to. Tu máš. I go full tank, no to je dobré. To je pekné od Garen teba. máš? Fajne. Ale Zek ide aj APčko, dobre. Oh, that damage Ezreal. Damage bro. 301, 111, on má 95, 2-1. Jo. On má 2-1, kámo. Skade? Niekde vykradol, ty vole. Tak on má ultinu, vieš čo. Aha. No a jeho skill. A counterpick. Má counterpick, on má dosť nič. Ale poď sem. Nie, nechoď. Radšej choď preč. Presne tak, ja som tak chcel iba zahnať. A ten Zek by mohol gangovať akože aj iné. Však on neprišiel ani raz na bod. Však i Diana sem prišla.
Emider príde skorej než Kenger. Oh! No, špacha, pečku, oh shit. No poď, stop. Toto kvečko! Holy cow juice. That Q. Tak cooldown žiadny, vieš čo. Hej no. Broken champ, no. Vieš čo, tak ako hodí si kvečko, dá si pár hitov a už zase má kvečko. Ani to nedá, nie. No čo už. nerv. Ale mohol to byť pekný double kill, to musím uznať. Mohol. No. Ty máš prvý kill, však to tvorí. V pohode, však ja sa nehnem, mám 128, on má 105, 221 už nemá také dobré skóre. Aj ty mi máš, oh shit, ty máš dobrý. Ale Garen zomre. No, tá Irelia. Ale Irelia 3-0-0, oh. Teres. Ona má ešte viacej. Ona má o jedného minióna, už o dvoch viacej farmy ako ja. Tá ma prdel, aha, ja už som malinký. Hentai, ty bol. Ale pekne poukuje ten Ezreal, to nemusím uznať, ale niečo poukuje, keď nemá farmu. On farmí dobre na to, že ich rozbijame. Jasné, no tak ako pomerne dobre, ale 30 farmy je dosť. Ale škoda, že Zeg ešte ani raz neprišiel, vieš čo. Akože, nie že by sme ho tu nejak potrebovali. SZ, be careful. Tanzov SS. Aha, Master. To by sme aj trade počúvali, jo. Nie, netrade. Ja som hodil, kamo toto je hrozne broken champ, ja som hodil do ňoho kvečko a on dal to kvečko a netrafilo ho akože. Master. Ja už nemáš Nie, hook. Vinal je fakt dobrý champ, ale pre noobov proste instakové a instakové. Čo som zabudol na instakové proste. Ale ešte instakve. Ja vlastne, prečo Artias nehrá, to ma zaujímalo, teda Kenji Fake, teda... Kámo, ona už si vie dať double kill, keď príde gang Zeg. V teamfighte by sa to dalo pomerne rozbiť. Pomerne. Ani moc Aj nie. pomerne. Pozor. Ale len v teamfighte. No, aspoň zabil. No, nekompromis, no, pohode. Aj ty máš češtinu. Čekáš, hej, dal som si to mimo. Včera alebo včera. No je tak, že čo som, I want to speak Czech, so... A preto hovorím práve anglicky, fuck logic. Môže prísť aj stade to, čiže idem varnúť toto. Koľko mi chýba? 200, no... Teda 300. 200? 300? Zida. 300 000. Boha. Má už séria. Len tak decentne. Ale má 0-3-0 a má Kalich a Sidestone. No Teda ako je čo support, čiže ona nemusí mať dobré skóre. No ale Kalich, to jasné, ona potrebuje poukovať, ale teda mať manu na pouky jeho. Ale hádam to nejak poťaháme v late game. Aj, tak včera tu. Vlastne hráme. Teamfight decentný, hej. Pozeráme, že to má drakil? Dobre, hook. Facebook Eune. Again. Ale jak beží proste hneď, keď sa priblíži. Dobre, mám aj flash aj heal, to je pozitívna správa. A ja, máš na ten flash. A heal, lebo ja mám idne, ale... Už by to chcelo nejaký hook poškrop. Celo, no tak ale vieš čo, je kríza. Ty si mu fajne vyhodil to kvečko. Teda R-ko. Jaj, čo ti hrablo? Čo ti hrablo, kámo? Wow. My dávame playe. Teda ty dávaš playe, ja sa... Dobre, mám to. Ideme pušovať ďalej, či... Ne, ja už radšej pôjdem back, ako poznám Masera. Mám na toto, dobre. Poďme back. Aha, ja že prečo mi nejde dať Varda? I want to fuck me. Okay.
OK. Put it on. Ja som mi napísal good luck and have fun. Šesť, 1, 3, farma už teraz vidno trošku väčšiu zmenu, ešte to nie je až také značné, ale už vidno. No ja kúpim... Stick into my ass. Now. Wow. Ja kúpim asi, počúvaj nám, ja kúpim ledové srdce, to je taká proznohrta proste. Lol, Ezreal nemá ešte ani jeden poriadny. Také nové ZS. Nepingli sme. She died. Ale však oné, Ezreal ešte nemá ani prvý core item. Teraz sa bojím, ale si tu ty, takže v pohode. Nie, neboj sa, to tu mám vrnuté. Tak, prišiel som si po expo. Oh! New meta Ezreal ako môj hook, zase. Teraz sa ale... Fú, toto môže zle skončiť pre nás. A to tu radšej várne. Nie, poď sem. Poďme. Pekne. Som chcel. Ten hook to bol úplne calculated. Dobre, triple kill. Len tak, vieš. OK. Welcome to Yeah, deeper. Raven on bot. Poškrob, Lulu, chat. Kámo, to je super mať proste týpkov, ktorí si to robia ešte tvrdé. Ale Teraz zase si sú my ústretí. nejak extra nevyhrávame nič teda, len ten bod akože. No ako, my to pušteme, keď tak vyhráme Ešte party poď fightov. toto. Ideš už back? Koľko mám goldov? Mám už na Ty mám fantom? 1200 goldov síce, ale... Asi na celý prost mi to nevíde, hej, lag. Wow! Suč damáš. Wow, Zed! Mmm. Poď sem. Ne. Irelia aj na tope, my ich dáme. Myslím, že tu majú Vardu, Miloš. Nie. Teda, OK. hej, Free farm for me. budeš to musieť pípovať normálne. Oh shit, to už nedáme. Asi netrúfa, ako jasné, ako celkom teoreticky v pohode, ale za prvé sa nás Pozeraj na ten damage. Hej, ale pozeraj na moje HPčko. 1000, wow. Tons of HP. Dobre, už poďme back. Aj tak mám už veľa goldov. Don't say. Nemajú tú Vardu. To posrál proste. Ja sa chcem recallnúť. No teraz už to vidno, už má 150, má ona, ja mám 212. Už je to v pohode teraz. Teraz taká ultina vie, že zrielová. Hej no, Ale to by na posral, bejsku. to by posral úplne. 50 goldov, no, tak to si musím počkať, čo ti poviem. Nečakaj. Však to mám za chvíľu, ja zrovna mi a on je s masteristom. Dám toto. Už len 3, 20, 10, 20. Hore, dávno sme nič nepovedali divákom. Čo im skážeme? Majte sa dobre a vyhrávajte hry ako my. No. Alebo minimálne hrať tak ako my na bote, hej. To postačí. Ej, aký Juke? Normálne Juki Papaya. Ak by ste nechápali, tak to je náš spolužiak, ktorý je... Nie, len povedz spolužiak, lebo možno to bude pozerať. Takže spolužiak. Chcel som povedať spolužiak, ktorý je spolužiak, ale som to povedal, takže... Achievement get Achievement retard. get spolužiak. Achievement get be full retarded. Čo robíš? Ona to chce. Nič nerobíš. No, ona to chcela. Tak ona chce deeper proste. Ty vole, tie kritiky už.
nebože, kámo, však... Hook? Maybe? Sometimes? To je bolo príliš mainstream, ide sa mi realta. To už si fakt netrúfam, keďže má 6-0. Ja úplne v pohode. Ja mám 6:0? 11, ja mám 11-1-3. A ona nejde ani, ona nejde skoro vôbec tanky, takže... Skoro. Až na to skoro. Však ona nejde. Mám Trinity Force a bol bot dole, Z bol dole, takže poď back. Hej, však som ho videl, kľud, Diana, kľud, chill. Poďme na Chill, Zeda. Matero! Giuseppe! Giuseppe, oh shit. Ja mám vlastne sám pár capeu, to by som nechcel nagrovať. Aha, oni to chcú no. My ideme na Zeda. We don't give a fuck. Ha. Joker. Ha! Wow, to otočil. Otočil to ako twister na kolotočo. Poď to líbnuť. Lepnúť, ale môžeme to aj líbnuť, ak chceš. Nie. Nezabiješ ma? Alebo možno hej. Čo? Alebo možno A? hej. Prepáč. Na toto bude ťažké, ona je feednutá tiež. A ona je kurňa feednutá, ona... Nechcem povedať, že je viac feednutá ako ja. Ale má 7-0-0 a má menšiu farmu. Viete, čo je to team fallback? Že by Irelia? Nie. Presne na to. Však ona ich rozbije sama, kebyže chce. Ja viem, preto im píšem, nech fullback. Fullback. Ajajaj. Som inak nemusel. Ja vždycky doplatím na to, že ja sa nepozerám, pozerám sa niekde inde, keď recallujem a teraz sa mi to stalo akože. Tam prišla Irelia a proste bum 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 a Waste of a Kill has been slain a shutdown proste. Mimochodom, prečo sa volám Waste of a Kill? Lebo to bolo moje prvé meno. Ha! To čo bol za dimič, kámo? Neviem, myslel som hook, takže asi moc dobrý nie. Kam ideš? Aha, oni tu fajtujú. Nie, počkaj, nie, poď Mám ku okolo mne. 900 Poď ku mne, musíš ísť ku mne. No ale oni tu dostávajú Lanus. No, ja to ondím. Bitch! Oh shit. To som sa flashol naozaj grécku. Neboj sa, není to na videu. To je dobré. Dobre, ja vám to nepoviem, lebo to nevidím. Takže hovoríš, že ten Z2 až dáva, hej? Nie. Bol to najlepší flash v mojom živote. Myslím, že sme to... Wow, toto sme vyhrali ako nikto. Aha, Ezreal 1v1. To si pozriem. To bolo fakt... To si fakt stratil tie HPčka. Nie, to má tureta. Počkaj, to ťa hitla iba tureta, hej. Aj, To bolo dobre. taký cigoš, ty. Ale ona by ho zabila, lebo ona bere dosť. Jasné, no tak ako ja som si myslel, že to... On by zbytočne zomrel, aspoň bola na jednej pozícii. Poďme to pustiť. Aha, Z ide. Aha. Master. Ona je ser na to, však aj tak nič nerobia vám vlastne. Ako ja húky, tak... Počkaj, tu je nejaký Zeda Master? Nie. Ja tu vidím len inhibitor a už není inhibitor. Ježiš, ten Zek to nevie. Prečo nevybili už akože oni... ten... nie supporti, junglerský aj tam. It's time. Raven. Tak ne. Mohol som ti aspoň hodil lantern, vieš čo. Také, ale... Dobre, už to začína byť škaredé. Hoj. Mimochodom, drahí spoludívajúci, alebo dívajúci proste. Spoludívajúci. Toto je jedna z tých horších hier, čo hrávame. Ha! Jaké huky ondím. Ajajaj. Double O? kill. Wow. 7, 2, 13! Ty máš skoro 7, 2, 13! Vieš čo je smutné, že mám lepšie skore ako Zek. Bagaren. Ale odo mňa lepšie skoro nemáš. Da def. Ha. Ja som trafil Hugoši. To je riadny defender, ten master. Dam. Def. Tam ten typek sa tam točí. Play with them.
No ja sa s nimi idem ešte hrať. Nie, nechajte ich, nie. Nie. Jana! Že aj to ukradneme. To bolo tak... Please report Z1 move. Poďme barona. Ideme ešte Poďme jednu? len my dvaja barona. OK. Môžeme ešte jednu potom to môžeme tiež skúsiť natočiť, ale už tu bude to riziko, že prídu rodičia domov. Takže každopádne celkom v pohode zápas. Ešte celkom dobre, že som to aj natočil. To si fakt vystihol teda, keď si povedal, že si začneš točiť. A 3-sekundový cooldown na húku, wow. Oh, damn, teraz to len bude critical chance 75%. Teraz 72. Oh, to si videl? Myslím, že... Dva basicy. Hej. Tak nič, no. Tak nič. Ako, praví celkom dobre a teraz môžeme skončiť. Brnení. Tak critical chance 75%. Ejha. Aha, Ja kúpim Tormail, len tak z Z prdele. sa vracia. Ja som kúpil Tormail len tak, že prišiel som do shopu Čauko. a že Tormail. Nie. Kamo, ja som ich skoro zabil ešte aj vonom. No skoro ako skoro, easy. Dobrá hra. Ale nie, dobre. Takže, ak toto bola taký celkom vydarený ranket, ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám video nepáčilo, dajte like. A ak chcete vidieť ďalšie takéto hry, možno to bude aj zostrihané, ale o čom dosť silno pochybujem, keďže moje strihacie schopnosti sú ako kaderník po základnom vzdelaní strednej školy. Takže dúfam, že sa vám to páčilo, ak hej, no to je už to som raz vravel. Dobre, takže By the lúčim way- sa s vami a dúfam, že sa uvidíme pri ďalších videách. Papa, a by the way máte link asi na mňa v popise. Pravdepodobne, hej. Takže, čaute. Papa.